dvaja ľudia, ktorí dnes potrebujú veľkú pomoc od vás. Vrátiť sem, kde neriešiš, aký je v diári práve deň. Všetko počká, len tak sa duša pohľadenia dočká. Tvoj čas, tvoj priestor, tvoja sloboda, to, že si tu, nie je náhoda. Vypnúť a neriešiť, zbytočne nehrešiť, cítiť život na tej správnej vlne. Chcem znovu lietať po pláži, keď padá dážď. Prečo stále sa niekam ženieme? Chceme nájsť zmysel tam, kde nie je. Čo sme si, to sme si, poďme si lepší svet.